Teraz sa ideme spýtať pani Erlichovej, ako sa môžeme chrániť pred zneužitím na internete. Dobrý deň, môžem sa vás spýtať niekoľko otázok? Ako by sme mali postupovať, keď sa staneme obeťou zneužitia alebo straty našich súkromných informácií alebo identity? V prípade straty identity by ste mali hneď kontaktovať políciu, pretože veľmi veľa zla sa dá narobiť sa môže stať práve tým, že niekto ukradne vaše údaje, zneužije, môže ich použiť na rôznych fórach, ktoré potom ťažko budete naprávať a je to trestný čin ohovárania, trestný čin zneužitia. Toto všetko rieši polícia, takže v prvom rade na túto otázku vám poviem, že kontaktovať políciu. A druhá otázka, že čo máme urobiť, aby sme sa vyhli zneužitiu údajov na internete? To je trošku obsiahlejšia otázka. V podstate mali by ste mať čo najlepšie zabezpečené svoje údaje a veľmi zvažovať, čo dáte na ten internet, aké údaje o sebe uverejníte. V dnešnej dobe sú sociálne siete, kde sú všetci ľudia a najmä cez tieto sociálne siete sa zvyknú zneužívať údaje. Je potrebné, aby bolo heslo dobre zabezpečené, aby to nebolo ľahko identifikovateľné. Niekedy si ľudia dávajú ako heslá mená, svoje meno alebo priezvisko, mená detí. Toto sú také najčastejšie, kedy to hackeri ľahko alebo tí, ktorí vás chcú zneužiť, nájdu. Ale ideálne je veľmi ťažké heslá, ktoré nemá kto prísť na to, aké ste si tam dali. A ďalší taká ochrana je, že to, čo si uverejníte na tom internete, dávať pozor na to. Nefotiť sa doma v byte, pretože všetci budú vedieť, ako to u vás vyzerá a veľmi ľahko môžu prísť zlodeji. Nedávať si fotografie v plavkách alebo v nejakých iných sporo odetých, ktoré zase môžu využiť iní a aj využili častokrát, že vám ukradnú fotku a potom uverejnia na iných stránkach. Neodporúča sa ani malé deti dávať nahé. Rodičia sa tešia z toho, aké sú to pekné deti, ale je to raj pre pedofilov. Takže veľmi zvažovať to, aké informácie o sebe púšťam na internete, čo tam píšem na sociálnych sieťach, aké fotografie si tam dávam, nehlásiť, že idem na dovolenku, kde idem na dovolenku a kedy idem na dovolenku. Toto všetko sú veci, ktoré tí ľudia, ktorí chcú zneužiť, to ľahko zneužijú. Takže v prvom rade to je také ťažké heslo a potom veľmi vážne rozmýšľať nad tým, čo si na ten internet dať. Dobre, ďakujem pekne za odpovede, to je všetko.